bežíš o čas. Takže dívajme sa, ako prebieha historicky úplne prvá súťažná jazda odťahovacieho vozidla s obsluhou v kategórii plošina. Ideme na to. Priatelia, viem, že ste mu teraz konkurenciou, ale kľudne ho pozbudzujte, určite im to pôjde lepšie. Potom skúste niekto tie stopky sledovať, dáme si potom aj nejaké medzičasy, nakladanie a tak ďalej, kedy je zagurťované auto, kedy sa pohne. Skúsme nejaký medzičas zachytiť mrazík. Presne 2 minúty. Takže teraz sú 2 minúty. Presne. Vtedy sa začalo auto navíjať. Treba založiť nejakú taktiku. Nie som až tak zdatný, neviem, či má navíjak, že zajac korytnačka. No uvidíme. Každopádne stylo je už v pohybe, čo je dobré znamenie. Dáme niečo do rytmu, nech sa chlapcom lepšie pracuje. Mrázik, potom skús pozrieť medzičas, kedy začnú chlapci viazať. Manipuluje sa vozidlom Fiat Stilo vagón, ktorý má napísanú hmotnosť na zadnom skle, svoju prevádzkovú, je to 1485 kg, čo není málo. A zatiaľ pre informáciu v tomto skutkovom stave má 4 minúty 18 sekúnd. Priebežný čas. Momentálne asi prebieha upínanie, zaisťovanie, ktoré sa robí vždycky z najkračšej vzdialenosti upínaného kolesa ku kotevnému bodu na plošine. Vždycky platí najkračšia vzdialenosť
Sleduj, ako dobre im vydal lúč. Majú to vyrátané, chalani. Ja si myslím, že áno. Ja ešte využijem moju možnosť, lebo mám hneď po Lackovi najväčšiu moc, mám mikrofón v ruke. Autičko nám dodala firma Auto AD Style, Pista Demeter alias Demo Motosport Team. Volá kedy z Levíc, z voľných skladov a teraz majú plac pod Lužanov. 5 minút, 25 sekúnd. Jožin zvážim, dostal jsem na kámen. Jožin zvážim, tady s ním ámen. Jožina jsem dohnal, už jeho. Dobre každé love, podľa něho do slovo. Laci už síce Mirafiori nemá, ale volá, kedy bola toto jeho veľká obľúbená pesnička. Prezradíme niečo aj na ňo. Cca tak 3 roky dozadu na jednej vynikajúcej akcii 70. roky prišiel s pani manželkou, pani mámou ako súrodenci Hečkovci a zažali veľký úspech. 500 žiga bola vonku na falcákoch. Poznáme to, áno. Potom sa na hodinku vyparili aj s autom na niekde. Takže gondolci auto majú naložené, zaistené a vyrážajú na súťažný poligón. A teraz môžeme ísť aj viac ako 10 km za hodinu. Poprosím, aby ste sledovali auto v pohybe a hlavne sa zdržiavali v bezpečnostných zónach. Čo keď odíde vzduch náhodou? Jeden nikdy nevie. Rozbehnutých 8 tón není sranda. Čo neubrzdíš, to nevykecáš. To známe. A potom vy ich budete mať na háku. Áno. Svížne to robia chlapci. A ideme na cúvací manéver. Áno. Z 90 stupňového uhla na šoferovú stranu musí zacúvať do boxu, kde sú vyznačené pomyselné čiary konca cúvacieho boxu, čiže steny. Pokiaľ to prešvihne, si rozbil zadné svetla. On ich má troška schované, ale tou rampou by niečo aj zbúral asi s tou plošinou. Asi myslím, že všetko. Nejaký mramorový... Ide do východzieho bodu, zastavuje. A budeme stopovať, budeme mať prvý čas. Prvý historický čas v súťažnej disciplíne. 10:43 je presný čas. Takže čistý čas je slušný. 8 minút, 18 sekúnd. Takže máme prvý čas na svete. Gratulujeme. Zatleskáme.